Takže nemohli sme si pomôcť natáčať ma hneď zapäť na prvý diel a našli sme tu železo a nič viac. Našli sme železo a tak prd a ešte tu je železo, tu je redstone. Empty, čakaj. Potrebujeme dia. Kebyže tak nájdeme teraz 3 dia, tak si hneď urobíme krompač, s tým si vyťažíme obsidia. Stačilo by nájsť jedno dia, lebo 2 už máme, takže len jedno niekde dia. Empty, nechod domov, Empty, nechod ešte domov. Ja ešte mám železo, nechod domov. Ja ti dám ešte železo. A čo enchant table? A tu je ešte železo. Tu máš železo, tu máš 18 železa. Urob mi 2 krompy, ty si urob 2 krompy. Ja chcem dia, každý chce dia, všetci chceme dia. Aby bolo jasné, ak nájdeme nejaké dia, no, tak. Všetko bude v dieli. Tak my vlastne vždycky, keď nájdeme nejaké dia, tak to dáme do dielu, ale tie minulé dia sme tu fakt nenašli. No my sme tu urobili cestičku, len potom nespadol internet, tak Michal prestal hrať. A teraz, ako sme išli, no tak sme si povedali, že tu pôjdeme. Áno, ak ste moje meno nevedeli, áno, volám sa Michal, presne, Empty. Nie, veď sme to hovorili v prvom dieli. To je jedno. Aj ja som Jakub. To sme hovorili v prvom dieli, ktorý... Horím. Aj tak nebudem horeť, lebo uhasím za chvíľu. A chcete autogram? Diváci. Odcikáno nechcem. Hej, čo sa porčí z vode? WTF, tak kto tu dal? Ja. Ja to ničím. Nechaj, ničím to rukou. Choď preč, Empty, choď preč, ti pekne vie. Ničím to. Áno, vidíte ďalší fantastický fail. Kameň ničíme rukou. Nie, že by sme si tu hodili ďalšie kameň, ale... Lebo nemáme krompač, nemáme žiaden krompač. A aby bol jasné, na tomto serveri nefunguje home, ale keby chcete, no tak... Home funguje! Nefunguje tu home. To je jedno, či funguje, či nefunguje home. Lebo ty si tam niečo pokazil trošku. Nič som nepokazil. Tak, vlastne tu sú v tej časti 2 dia. On je tu, veď jasné, že tu sú 2 dia, čo som tu dal. Hod do PC železo. Ok. Máme nejaké toto. Urob ešte jednu pec, Empty. Hľadám si, nemáme paličky. Na čo paličky? Alebo aspoň celé dreva. Takže práve som urobil 8 peci. Empty, rozlož trochu to železo, daj to aj do týchto pecí. Nech sa to rýchlo upečie. 4 razy. Ja idem ťažiť toto drevo. Kurňa. Na to znásilnie pavúk. Rýchlo portni sa na mňa. Znásilnie ho pavúk. Úplne reálna vec v Minecrafte. Všetci to poznáte, keď vás znásilnie pavúk, že? Už jak to dávam, jak retard. Inak viete, že ja toho pavúka dokážem. Mám ochranu a to je ako... Ticho! Žiadne vulgaristické nechceme. Som omylom zjedol pavúčí oko miesto stejku. Nie je to retard. Už ja viem, že sa nemôžete dočkať z vlogu, ktorý bude za chvíľku. Gogos vlog. Zasa reklama. Je to reklama. A otázka vlastne, ako sa volá náš ten tým? To by bolo dosť ťažká otázka. Čomu zasa drbe? Ako sa volá náš tým? Jaký tým? On je opitý, neriešte, to netreba riešiť. Tam, kde sú tie dievčatá. A vieš tam, kde som ja, ty a henta. To meno jej vám neprezradím, lebo... Naše diely sa za chvíľu po zopár dielov sa premenujú na Happy Fun Families. Happy, šťastná, fun, smiešná Families rodina. Áno, budeme natáčať. Nie, nebolo to Happy Big Family, šťastná veľká rodina. Nie, to iba ty si domyslel takéto sprostosti. Chápeš, ty si taký, že si pokradol. Vidíme, máme tu cigánov. Empty, priznaj sa, kto kradol železo. Kto kradol železo? Ale ne. A inak mám tu paličky nejaké. Empty, ty máš paličky, okamžite. Okamžite mi daj 2 paličky. Daj mi 2 paličky. Dobre, dám ti aj 6. Tak mi daj 6. 7. Tak mi daj 8.
Ale ja mám aj ešte 16 tohoto dreva. Áno, vidíte, že si teraz craftím železné veci. Tak aby bolo jasné, tento tu Tommy, no tak on si omylom vykraftil Iron Hole. Áno, to bolo nechtiacké, som si chcel vykraftiť niečo iné. Tak, dajme tomu. A inak, neviem, či ste to videli, ale tomuto Tommy mu padla zo zombíka karotka. Áno, máme jednu mrkvičku. A v ďalšom dieli som nechtiac vyhodil. Niekde? Jedlo? V ďalšom dieli uvidíte už našu farmu postavenú. Budeme stavať aj na mrkvu. Uvidíte našu farmu, asi aj na obilie postavíme, nič nebude zautomatizované. Automatické farmy postavíme časom. Otázka, chcel by som sa spýtať, že proste videli ste už niekedy niekoho točiť Peaceful? Lebo ja som pozeral teraz videa na YouTube a proste niekto tam točil Peaceful. Chápete? To je úplne o ničom. Zaujímavé. Logika. Ja som netočil. Ale proste to je úplne o ničom točiť Peaceful. Tam sa dá skapať len debilitou a padnutím v láve, takže ďalšou debilitou. Ty priznaj sa. Ty máš skúsenosti s padaním do lávy, takže nám povedz, jak to robíš. Ale to na tomto serveri len. Servery. Servery, len ono. Je to také, že mne ten server strašne laguje. Nie, server laguje len MTimu, není cez hamači, je to cez hosting. Takže je trošku, nechápem, jak môžem lagovať server, ktorý je cez hosting. Alebo hosting. Tak dobre, server nelaguje, laguje môj Minecraft. Nie, to laguje aj mňa Minecraft, aj MTimu, všetkému laguje len Minecraft. Dobre, MT, vidíte, nepáči sa mi ten texture pack, ďalší diel už bude normálny, len mám lagy v tým. MT, koľko má železa? Treba si urobiť železné brnka. 0. Dobre, si hviezd. Vlastne doma sme ich mali. To sme pálili. Si rýchlo naťažíme lapis, lazuli. Ako ste videli našu mohylu, ktorej staviteľ je empty z väčšiny, tak tiež ja som vlastne staviteľ všetkého, okrem, neviem to, jediné čo neviem, domu a všetkých ostatných vecí, jediné čo postavili je mohyla. Som postavil aj pracovňu. Ja neviem staviať vlastne nič, viem stavať len tie nepotrebné blbosti. Nie, jasné, MT vie pekne stavať, on viete čo vie pekne stavať? Sochy, napríklad nepostavil môjho schinu sochu, vidíte môj schin? Je cool. A máme podobné s MT, len ja mám také priteplené ruky, pekne povedané. Nie, ja mám dlhé rukavy a ty máš krátke rukavy. Aha, ja vyzerám, keby som mal teplé rukavičky. A neviem tu nič nájsť, kade sa dá ísť ďalej v tej jaskyni. Motorkár. A pomaly nám končí náš diel, lebo sme pri 8 minúte a 23. sekunde. Ono vidíte krásne HDčko. Si ste zapli. What the fuck? Ja som ešte ďalej. Čo tu hľadáš, Dia? Nie, ja mám takmer zničený krompáč. A kade sa ide domov? MT, kade sa ide domov? Teraz chod tam dozadu, tam kde je to nekonečná cesta, tam keď pôjdeš takú hodinu, tak nájdeš cestu domov. Túto cestičku som robil zatiaľ, kým celé ráno vlastne. Ráno sme netočili, lebo tento mal nejaké... Som mal problémy, že som išiel športovať, viete. Som športovať. On je taký, že celé ráno športuje a potom nemá čas so mnou točiť. Ale ne. Bol som hrať florbal a vidíme, že nám za minútku končí náš... Našiel som Lavové jazero, takže by sme tam mohli ísť. Ty choď okolo Lavového jazera, trochu choď tam chodiť. A keď nájdeme Dia v ďalšom dieli, už uvidíte, jak pôjdeme do Nedru. Samozrejme, ale veď aj teraz môžeme ísť do pekla. Veď stačí nám, aby sme urobili kybliky. No hej, ale keď to s tým chce hrať sa, tak mne nie. Ja to v pohode postavím. Hej, treba nám kybliky ďalšie. My si teraz postavíme farmu a ostatné veci a tak a ukončíme. Ak mi dáš jeden kyblík, počkať. Daj mi jeden kyblík vody a jeden kyblík lávy. Tak my už ideme. Hasta la vista. Teda daj mi Isha, Ima.